Cyklistika má prispieť k lepšiemu a čistejšiemu prostrediu, ale aj k tomu, aby sme sa viac hýbali a boli zdravší. Zároveň má byť moderným dopravným prostriedkom. Lenže podmienky pre jazdu na bicykli sa zlepšujú veľmi pomaly. V Pezinku máme v podstate len jednu centrálnu os a to je všetko. Napojenie na okolité obce a vybudované cyklotrasy je minimálne. Práve dnes si povieme o tom, ako by sa to dalo riešiť a či je to možné v nejakom rozumnom časovom horizonte. Počúvate podcast Život v Pezinku a našimi hostiami sú Elena Žárska, poslankyňa Mestského zastupiteľstva a zároveň asi najaktívnejšia politická mestská poslankyňa cyklistka. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A takisto je našim hosťom Emil Cino, predseda Cyklokoalície Pezinok. Dobrý deň. Ahojte, zdravím. Pohodu pri počúvaní vám želá Juraj Jedinák. Tak začneme tým, čo už v podstate som mierne spomenul a naznačil. Máme tu ešte stále, dá sa povedať, čerstvý cyklochodník na Holubyho a Kúpeckého ulicu. Inú, povedzme to tak, že bezpečnú cyklotrasu nenájdeme. Prečo, pani Žárska? Tak aj tento cyklochodník, ktorý máme, ktorý napája ďalej aj Fajgalsku a Smer Limbach, áno, sa realizoval pomerne dlho. Ak si zoberieme, že zmluva bola podpísaná 24. augusta 2018 a realizácia po rôznych úpravách sa robila až minulý rok. Celková dotácia tam bola 680 000 eur z BSK, tak tento chodník sa postavil a myslím si, že ešte bude nejaké doľaďovanie treba doplniť, možno nejaký mobiliár a ďalšie veci, ktoré sa tohoto týkajú, na ktoré nás upozorňujú cyklisti. A vo svojej podstate ja ho nevnímam len ako cyklochodník, lebo v jednej časti sa stal miestom, kde sa radi ľudia prechádzajú, kde chodia matky s kočíkmi, detičky na kolobežkách. Takže vyžaduje si to aj ohľaduplnosť vzájomnú, ale buďme radi, že ho máme a máme žiaľ teda iba jeden a môžem potom ďalšom povedať, že čo sa pripravuje. Ďakujem. Ak sa pozrieme na ten cyklochodník, ako ho hodnotí Cyklokoalícia, za mňa, keď poviem, tak ja sa teším, že teda ho máme, ale zdala sa mi tam minimálne jedna nelogická vec, že sa to znižovalo na úroveň cesty, čo teda všade sa hovorí, že je najlepšie, keď sa stavebne práve tá cyklotrasa od tej cesty nejakým spôsobom oddelí, takže ako to hodnotíte vy? No, v každom prípade na nás, za cyklokoalíciu, ale aj za normálnych bežných cyklistov je to taký prvý výstrel, alebo proste prvé zrno. Ja by som ešte doplnil na pani Žársku, že ja si toto pamätám a to bolo pri otvorení Juravy, kde ešte pán bývalý primátor Solga povedal, že vybudujeme tiež podobný chodník a to bol rok 2015. 16, hej. Ale to mi príde neskutočná doba na to, že teraz na ďalší chodník budeme čakať, akože, že kým sa tu budem normálne bicyklovať, tak ja budem detko, hej. Takže mi to príde fakt naozaj, že tempo je pomalé, ale sme radi, že tu je, ten chodník je poriadny. Ide do Limbachu, čo určite počul napríklad aj športových cyklistov, lebo všetky trasy, ktoré vedú do Karpát, tak obyčajne idú cez Limbach. Takže tá cesta bola nebezpečná, úzka a ľudia tam chodili rýchlo, čiže sa to zbezpečilo, že teraz sa viem dostať napríklad aj s deťmi do Limbachu na Kofolu, čiže hodnotíme to fajn. Čo sa týka tej trasy, nejaké technické detaily, ja tú trasu stále beriem, že nie je dokončená, tak to je, myslím, že aj oficiálne. Je tam viacero vecí, čo by sa dalo spraviť ináč, ale ja by som to určite nekomplikoval. Buďme radi, že to tu máme. Poďme sa pozrieť na tie ďalšie možnosti, pani Žárska. Opäť sa otvoril projekt na ulici SNP. Je to relatívne čerstvé, takže vy nám asi viete aj povedať, ako by to malo teda vyzerať? A aká je šanca, že teraz sa už aj naozaj zrealizuje, lebo vlastne išlo by, ak to dobre chápem, o logické ako keby prepojenie vlastne už tejto existujúcej cyklotrasy, ktorú sme spomenuli z oboch strán. Áno, ja niečo o tom viem. Projekt som videla z hľadiska jeho vizualizácie. Zrejme predpokladám, že bude predmetom aj verejnej diskusie a bude aj rokovanie mestského zastupiteľstva. Je treba ale povedať, že tam tie dôvody sú 3. Jednu zoberiem teda, že riešenie aj prepojenia
cyklochodníka kupeckého na Okružnú, ale primárny dôvod je, že mesto musí riešiť teraz parkovaciu politiku, pretože vchádza nám odložená novela zákona o cestnej premávke, ktorá mala byť už teda v minulom roku. Od 1. októbra nebude možné parkovať na chodníkoch. Takže jedno z tých riešení, ktoré sa práve ako prvé realizuje a prvé nákresy sú práve ulice SMP. V podstate SMPčka zostane jednosmernou ulicou, ale bude hlavnou ulicou. Čiže tým pádom sa bude musieť presmerovať križovatka Bernoláková SMP, ktorá bola miestom častej nehodovosti. Takže to je ten ďalší taký dôvod. A odstavná parkovacia plocha pre auta by mala byť po pravej strane v smere jazdy. Cyklisti by sa od Okružnej na Kupeckého prepravovali ako súčasť cestnej premávky a v opačnom smere z Kupeckého na Okružnú bude cyklopruh na tej ľavej strane a išli by teda v protismere. Upozorňujem, že je to len návrh, o ktorom sa bude hovoriť. Boli do toho spracovania zainteresované všetky inštitúcie od referátu doprave životného prostredia Mestského úradu, ale aj odboru dopravy Bratislavského samosprávneho kraja a samozrejme aj oddelenia dopravného inšpektorátu policajného zboru okresného, ktorého tu máme. Takže uvidíme, toto je zatiaľ návrh, ktorý je spracovaný. Čakáte, že to obyvatelia spomínanej SMPčky príjmu s otvorenou náručou? Keď sa kolega spomínal, že už sa o cyklochodníkoch hovorilo kedysi dávnejšie, ja som tedy kedysi začala poslancovať niekedy v tom 2014 roku a naozaj sa vtedy tá SNP tiež kreslila. Je pravdou, že sa to nestretlo so súhlasom občanov tejto ulice. To by som oponoval, keď môžem do toho vstúpiť. Prosím? Že by som oponoval. Súhlasili? Podľa vás súhlasili, aby sa to realizovalo? No, ja som osobne aj s viacerými kolegami zo Združenia členmi začali celú iniciatívu SMPčko s tým, že sme doručili podpisy obyvateľov z ulice SMP, my ich doručili mestu, že s daným súhlasom nielen, že súhlasia, ale ho vítajú, pretože by presne spôsobilo to upokojenie dopravy. Následne samozrejme tam vznikla protipetícia a bolo to už trošku taký futbal, hej, že koľko bolo za, koľko bolo proti. Ale je to najdlhšie. Je to projekt z roku 2017 a ja som rád, že sa otvoril, ale toto by som asi takto nepovedal, že nesúhlasil. Priznám sa, že tú prvú časť, čo ste hovorili, že ste naozaj iniciovali podpisy občanov, že chceli teda, aby sa usporiadala SMP, tak túto vedomosť som nemala, tak sa priznám. A druhá vec je, ja už som teda tú druhú časť, ktoré je, že naozaj boli aj schválené prostriedky. My sme vtedy aj s cyklokoalíciou hovorili ako poslanci. Aj sa nakreslila celá tá štúdia, ale žiaľ k realizácii neprišlo nakoniec. Takže uvidíme teraz, pokiaľ naozaj prevážia tie sily, ktoré vy hovoríte, že sú pozitívne, aby sa táto ulica takto usporiadalo, fajn. Teraz je aj otázka toho, že je tu aj zákon o v rámci toho parkovania, takže tam už bude potreba toto riešiť aj z tohto pohľadu, že nielen z hľadiska dobrovoľnosti, ale že tu je aj ten zákon. Dobre, ako teda cyklokoalícia vidí ten projekt tak, ako ho popísala pani Žárska a čakáte teda, že ešte nejakým spôsobom sa ten projekt bude výrazne meniť? Prípadne budete dávať vy k nemu nejaké pripomienky? Určite by som bol rád, keby mesto a vedenie mesta aktuálne nás prizval k tomu a okrem všetkých tých spomínaných úradov, ktorí sa k tomu musia a mali by sa k tomu vyjadriť, je strašne dôležité ten pohľad toho cyklistu, čo ste vlastne tiež aj vy. Hej, a ja si myslím, že práve že nie, že trochu dôležitý, veľmi dôležitý, hej, lebo my po tej cyklotrase budeme jazdiť, jazdíme tam aj teraz, takže určite to privítame. Čo sa týka toho šírkového usporiadania, ako ste to popísali, tak je to vlastne jeden z návrhov z minulosti, nejaký zrecyklovaný a nám sa práve pozdalo najviac, tam sa to trošku možno zaseklo aj na dopravnom inšpektoráte, vtedy bolo stanovisko záväzné, teraz momentálne už nie, hej, čiže v podstate pán policajt si môže on povedať, ako to sedí a nedá v podstate súhlas, tak ten projekt sa zastaví. Teraz to tak už nie je. Čiže za mňa OK, dáva to zmysel, spájame ten Limbach, je to pekná ulica, široká,
Nemusíme mať naozaj všade zaparkované auta, keď máme také dlhé dvory na tej SMPčke. Rozumiem, že možno každý ho nemá a nebude to príjemné a tohto sa bojím a treba spraviť ten odvážny krok. Aj s tou parkovacou politikou vidíme, ako to prebiehalo v Bratislave, že nebudú vždy všetci šťastní, ale pri žiadnom opatrení nebudú všetci šťastní a treba dať proste si jasný cieľ. To je asi jasné. Pani Žarská, budeme čakať koľko? 5-6 rokov zase na takúto cyklocestu, alebo je reálne, že to bude do roka, do 2? Som povedala, že budem optimistický, ale myslím, že tak ťažká ako otázka. To by som chcela, ja som to povedala v úvode aj túto kolegovi, že naozaj si to vyžaduje aj verejnú diskusiu, oboznámiť, vysvetliť a povedať tieto veci, takže predpokladám, že k tomu to príde. Plán je, že koľko by to mohlo trvať? Ja teda predpokladám, že určite budeme čakať 4 roky, že to bude rýchlejšie a môžem vám povedať ešte aj ďalšia, ktorá sa teraz projektovo začína spracovávať, takže k nápojením teda na okolie, tak ja som presvedčená o tom, že tam, kde je cesta, je aj vôľa, keď sa robí s ľuďmi, ktorí vedia, ako sa to dá a chcú to robiť, ako sa to dá. A som presvedčená, že by to mohlo byť určite v kratšom časovom variante. Cyklokoalícia má tiež takýto optimistický pohľad na vec? No, to asi nebudem sa vyjadrovať k náladám vlastne v našom združení, lebo sme sa tak celkom dohodli, že to bude pozitívna táto debata a akože my ľudia, čo robíme popri práci niečo, tak sme dosť pomerne frustrovaní, by som povedal. Tak to posunúť ďalej. To nebudeme asi tu rozoberať, ale veríme, že to pôjde a ja stále verím, akože, že sa niečo zmení, aj stále nejaká nová príležitosť, presne aj z hora som rád, že z hora myslím, že z ministerstva dopravy a tak ďalej máme technické podmienky, ako sa tie cyklotrasy majú budovať, to niekedy nebolo. Hej. Máme aj veľké peniaze z eurofondov by mali teraz. Máme tam teraz peniažky, čiže tá pôda tam na to je, len sa toho treba chopiť a netreba to brať ako nejakú bokovku, ale naozaj sa tomu venovať. Hej. A toto sme tiež navrhovali viackrát, že na to musí byť proste pridelený jednak položka, alebo v podstate rozpočte proste musí figurovať, že my tam máme peňažky na projektové dokumentácie, musí tam byť človek, ktorý to nebude riešiť popri XY ďalších povinnostiach. Je cyklokoordinátor, je takáto funkcia, ktorú majú Trnava, majú Malacky a tak ďalej. Mohol by som pokračovať, nehovorím o Amsterdame, hovorím o dedinách, čo sú naokolo. Takže takýmto štýlom by som to robil ja a takto by to išlo. Tak Trnava aj myslím, že aj oveľa rýchlejšie, že mať projektových manažerov, mať ľudí, čo to vedia, komunikovať s verejnosťou a toto pôjde podľa mňa. Dobre, Trnava je možno taký veľký vzor, ktorý je otázne, či je dostihnutelný, lebo aj v rámci Slovenska je pomerne výnimočná. Ako by cyklokoalícia videla ďalšie možnosti v rámci mesta? Ak sme hovorili o SMPčke, tak v okolí sú obrancov mieru 1. mája, ktoré by mohli pomôcť Fandliho základnej škole. No a potom, ako by sa to dalo ďalej riešiť, či už na Muškát, alebo sever, prípadne Cajlu. Povedzte možno vaše predstavy a potom to zase s pani Žárskou nejak dáme do reality mesta. Neviem, či by som začal teraz, že obrancom mieru, 1. mája, tiež si pamätám, že sa riešilo v minulosti, tiež tam mala byť nejaká projektová dokumentácia robená, ale presne možno toto je ten systém práce, ktorý by mal byť nastavený úplne ináč a zase by som nevymýšľal teplú vodu, keď už je. Mesto ako Malacky, to Trnavu radšej nebudeme spomínať, má vypracovaný cyklogenerál, generál cyklistickej dopravy, ktorý to rieši komplexne, takže ja by som to asi takto nestrial, ale skôr, čo ma napadá, je presne cyklotrasa, cyklochodník, kvalitný, popri Cajlochu, popri Savlaku. To je úplná klasika, ktorú zase hovorím, nemusíme vymýšľať pri vodnom toku. Je tam aj príjemne, je tam na to uspôsobený aj povrch, nie sú tam nejaké sklony, treba samozrejme tie pozemkové vzťahy, ktoré nemusia byť možno ľahké tam vysporiadať, ale ďalej by som určite možno okrem intravilánu zapracoval aj presne napojenie na okolité obce. My sme tu trošku teraz v takom váku a presne už o nápojenie na Svätý Jur nás dokáže nápojiť na Raču, na Ivanku a tak ideme ďalej. K tomu sa ešte dostaneme trošku neskôr, zostaňme zatiaľ v rámci mesta, takže pani Žárska, povedzte, aj možno zareagujte na ten Cajloch spomínaný, že
Ja keď som sa stiahoval do Pezinka, tak to bolo pred 11 rokmi a vtedy developer nás lákal na to, že tak tu bude cyklotrasa, aj tam dokonca nejaké C-čko je, ale ešte som okrem mňa, mojej manželky asi nevidel asi tady ísť oficiálne takých, že nejakých ďalkovejších cyklistov nikoho. Že väčšinou málo, chodia po hlavnej a tak to vidím, hej. Čiže aká je realita? Nejaký generál môžeme snívať aj v Pezinku, ako to bolo spomínané, ako to hovoril pán Cino, alebo existuje nejaká vízia v rámci mesta, alebo vy ako poslanci sa zamýšľate nad takým niečím? Ďakujem za otázku, ináč je veľmi široká a pomerne aj veľmi zložitá. Myslím si, že z pohľadu mesta ja som poslankyňa a nemusím mať všetky informácie, ktoré sa akože dejú a robia, ale v každom prípade to, čo hovoril tu na kolega, ten Sajlok, a že by sa tam robila taká nejaká revitalizačná zóna, ktorého súčasťou by bola aj cyklotrasa, alebo to by bolo naozaj veľmi pekné a veľmi ako dobré. My máme problém urobiť, povedzme, mostík cez Sajlok, aby mohli chodiť ľudia zo Starého dvora na Okružnú. Ale naozaj toto ako v podstate vítam, ale z tých vecí, o ktorých mám nejakú informáciu, samozrejme mesto je teraz nastavené. Viete, že sa robia reštrukturalizácia organizačného usporiadania a s tým, aby boli naozaj procesne nastavené tie veci aj personálne, aby to išlo rýchlejšie, kvalitnejšie, aby to bolo funkčnejšie a pre mňa ako pre ekonomku aj trochu lacnejšie, aj s takým veľkým počtom úradníkov, s tým, že pripravujú sa naozaj teraz aj po tej projektovej stránke, aby mohli reagovať na všetky výzvy, ktoré budú vypísané v rámci eurofondov a plánu obnovy a odolnosti, aby sa mohli uchádzať, aby naplnili sme tie potrebné parametre, ktoré sú, aby tie projekty boli v podstate úspešné, dostať sem externé zdroje, lebo z vlastných zdrojov nie sme schopní tieto veci ako porobiť. Takže to vítam a naozaj je aj tá druhá vec, čo vy ste hovorili, že treba sa tomu otvoriť a treba verejné diskusie o tomto a treba naozaj zatiahnuť všetkých ľudí, ktorí v týchto veciach sa vyznajú, robia, sú náčenci, ako treba cyklokoalícia pre cyklodopravu, pre prácu celého mesta. Dobre, ak sa pozrieme na nejaké technické riešenia, dá sa urýchliť budovanie cyklotras, okrem toho, že teda stačí povedzme niekde nakresliť čiary aj tým, že by sme neboli silou mocou tvrdohlaví a nedávali všade asfalt, ale povedzme išli na nejaký mlatový alebo iný typ povrchu? Pani Žarská? Tak to... Ja mám ekonomické vzdelanie, takže toto je aj jasné. Týmto je, pokiaľ je to možné technicky a kde to podložie to dovolí, že aby teda tam mohlo byť, tak samozrejme je, pokiaľ je to rýchlejšie, pokiaľ je to aj teda ekonomicky efektívnejšie, áno, dá sa zrejme aj o takejto forme uvažovať, teda nielen asfaltovať alebo len nejaký prírodný povrch, ale neviem povedať, že aké v tomto smere sú možnosti technické. To musia rozhodnúť tí ľudia, ktorí sa tomu aj odborne venujú. No, možno nám to aj Emil povie, takže ako vidíte tie projekty? Hej, ja by som nadviazal ešte možno tam pred tým, čo pani Žarská vravela, že podľa mňa je tu množstvo a my sme ich viackrát im ponúkli a chceme ponúknuť naďalej opatrení, ktoré sa dajú spraviť okamžite a lacno. Napríklad? Napríklad, čo pre mňa bol úžasný, akože prvý bod, čo toto vedenie nové vlastne spravilo, zobojsmernilo ulicu. Obyčajne zobojsmernenie ulice úpravou dopravného značenia. Hej. Je to také riešenie trošku nahulváta, že v podstate niekto by sa sťažoval, že čo to je za cyklochodník, ale to si treba uvedomiť, že je to riešenie hlavne technické a oznamuje tým vodičom, že tí cyklisti môžu po tej ulici prejsť a nemusia si to obchádzať. Hej, lebo to nedáva zmysel, aby cyklista si obchádzal napríklad ulicu SMP, hej. Alebo čo potrebuje ísť domov, ide z obchodu, bol na trhu, na Cigánskej a teraz musí si to celé obísť ako automobil. My sme dokonca jedného času jednu takú značku doplnkovú, ktorá ide pod zákaz, aj mestu ešte darovali, hej, stojí asi 20 €. Hej, čiže je to naozaj vlastné riešenie a čo sa týka aj tých procesov, vôbec nie je nejaké zložité. Podľa mojich vedomostí je tu proste preorganizovanie
dopravy, hej, nie sú tam potrebné žiadne stavebné povolenia a tak ďalej a dá sa to spraviť, hej, je to samozrejme také polovičaté riešenie. Ďalší z nich máme nedostatok stále stojanov a normálnych stojanov bezpečných v meste, hej. Tam by sa tiež dalo možno pracovať tiež aj s tými školami, lebo podľa mňa to je tiež dôležité, možno ešte dôležitejšie investovať do tých drahých papierov a projektových dokumentácií, že tým deckám fakt vybrať jednu školu v Pezinku, poďme im spraviť prístup do školy na bicykloch, na kolobežkách a poďme to takto otestovať a podľa mňa to má zmysel, lebo to budú tí ďalší ľudia, čo to budú fungovať. Ne? Otázka je, či napríklad rodičia by pustili, deti majú o niečo takéto záujem. Máte nejaké takéto informácie, pani Žárska, že či by rodičia prestali rozvážať deti, čo je aj vec komfortu, nie len nejakej osobnej spokojnosti, že dieťa vošlo do školy? Tak určite to na jednej strane to taká trošku aj citlivá téma. Samozrejme rodičia, ktorí majú v trase tú svoju školu alebo škôlku, to dieťa tam vozia, začnú tam voziť ako malého a vozia ho tam, dokedy tú školu asi neskončí. Je to možno otázka aj rodičovou bezpečnosť svojich detí, ale pripúšťam, že je to naozaj trošku aj taká záležitosť komfortná, že tie deti si na to zvyknú. Za súčasnej situácie, ak nemáme tie cyklochodníky, nemáme to tak ako bezpečné, zrejme aj tu v tejto veci by oponovali. Ja som sa skôr stretla s tým aj v svojom prvom volebnom období, v ktorom som bola, že chceli, aby sa pri školách budovali a škôlkach stále viac parkovacích miest, preto aby tam mohli teda vyložiť tie detičky zaparkovať, aby tam mohli parkovať treba aj tí zamestnanci tých škôl, takže skôr toto. Ale naozaj treba vytvoriť predpoklady preto, aby to bolo pre tie deti bezpečné. V tom prípade možno aj rodičia by zaujali iné Isté, stanovisko. Treba rodičov naučiť tiež možno vysadnúť z auta a ísť vlakom napríklad do Bratislavy alebo do Trnavy. A tu už sa dostávame trošku aj na tú medzisusedskú pôdu, o ktorej sme trochu začali hovoriť a môžeme sa k nej vrátiť. Ako cyklokoalícia vidí možnosť nejakej realizácie napojení na tie susedné obce, čo by možno práve riešilo aj to, že ak by som sa vedel z Pezinku nejako napojiť na Juravu, tak možno už by som šiel aj do tej Bratislavy, trebárs aj na tom bicykli. Áno, tu sa paradoxne dostávame k tomu mlátu, čo sme nedokončili ešte predtým, hej. Máme tu Svätý Jur, presne zvyšok cyklistického sveta v rámci regiónu. Potrebujeme sa tam dostať, dajme tomu s deťmi bezpečne mimo tú štvorprúdovku. Tam to tiež nie je žiadna novinka, táto téma sa rieši už veľmi dlho. Jednou z možností bola vlastne napojenie sa na Juravu južnou trasou poza železničnú stanicu. Ten projekt je stále živý, volá sa Vinohradnícka magistrála a ani nebudete možno veriť, ale tá trasa má že do Trnavy. Ale dobre. Znie to ako veľký sen. To tak iba pregognem, ale je to stále živé, veríme a samozrejme budeme ďalej veriť, lebo bolo by to úžasné, keby tam je krásny asfalt a človek si tak presvišti. Druhou možnosťou bolo, čo sa pochválim, podarilo vlastne vďaka nám spraviť, je, že ľudia sa vedia dostať do toho Jura cez Griniavskú zákrutu. Tam sme presne, čo sa týka toho materiálu, použili nejaký makadam, nejaký prírodný materiál. V podstate sme to tak dobrovoľnícky ručne dali dohromady. Bojovali sme tam teda hodne, je tam spodná voda a tak ďalej, ale včera som tady išiel ešte, tak občas prebehnem, treba tam stále kosiť, není to zadarmo, hej, že človek tam proste musí stále na tom pracovať, ale máme trasu do Jura. Tu ma napríklad strašne mrzí, že konkrétne na BSKčku bolo pridelených 30 000 eur na výstavbu vlastne tejto spojky cez Griniavskú zákrutu, ktoré sme žiaľ ako mesto aj napriek našej snahe tomu byť nápomocní proste nevyužili. Hej. Čiže mohlo sa to spraviť o dosť kvalitnejšie sme sa to mohlo spraviť a hej, realizátorom toho projektu, aby tie peňažky boli doručené, malo byť v podstate mesto, ktoré bolo neaktívne a nakoniec sme ako s nejakými súhlasmi sa pustili do toho my a spravili sme toho s pomocou ľudí, pomocou dajme tomu aj nejakých grantov, hej, za čo sme vďační ale
to ma proste mrzí na tom, že toto tak ukazuje možno celý ten systém, že sa to niekde proste zastaví, že sú všetky predpoklady na to, aby tie cyklochodníky, cyklotrasy boli, ale niekde sa to tam proste zastaví a ja ani neviem, kde vlastne, že sa to stane, že je to také... Že tak pani Žárska nám možno povie, že aké páky má mesto teda aj na tie medziobecné prepojenia. Bol tu spomínaný aj nejaký projekt, vieme k nemu prípadne niečo povedať, že ako ho oživiť, urýchliť? Čo sa týka toho posledného, čo hovoril kolega, tak bol to za bývalého vedenia mesta, takže to bola jedna vec. K tomu mne je naozaj veľmi ťažko sa vyjadrovať. Ja som tedy bola opozičná poslankyňa. Takže to je... Priznám sa, že som sa veľmi tešila tej iniciatíve a dokonca som sa zúčastnila aj otvorenia takej manifestačnej jazdy, keď chlapci sprístupnili tú Greenavskú zákrutu a tam bolo tiež jeden z tých našich kontaktov a ťahali sme na Juravu a vôbec som nevedela, že tady tu sa dá ísť, takže za to som bola vďačná a vtedy bola aj tá... Áno, to bola tá spolupráca. Takže to je k tejto veci. Druhej veci, čo ste spomínali, je to súčasťou, myslím, aj tých strategických zámerov a územného plánu BSK, tá tzv. Vinohradnícka cesta, lebo treba si uvedomiť, že tie cyklotrasy minimálne by asi také 3 inštitúcie mali mať pozornosti okrem mesta Pezinok, BSK a tak trošku aj oblastná organizácia cestovného ruchu, ktorá chce tiež niečo v tej cykloturistike ako urobiť a sú toho členovia mesta, dediny okolité, vrátane aj mnohých podnikateľských subjektov. No a tú Vinohradnícku ja teda poznám len po Doľany, ale to bude asi preto, že to je ako v BSK, v tých materiáloch hotel, už je Trnavský kraj, takže bolo by to super. A z tých novších teda vecí, toto je tiež len taká prvotná informácia, keď som sa išla, tak som sa na to pýtala. Pripravuje sa, teraz sa bude teda projektovo pripravať, žiaľ je to tak, lebo keď sa chceme uchádzať o nejaký grant, tak musíme mať pripravený projekt, musíme mať stavebné povolenie, musíme mať vyriešené aj financovanie, aj keď sa nám potom tie peniaze, prípadne grant získame, vrátia a tá miera kofinancovania je od 5 do možno 50%, ale teraz sa bude v tomto období spracovávať projektová dokumentácia pre napojenie Pezinok Viničné. A tam sa urobila jeden krok taký dobrý pre toto. Je to síce z iniciatívy Tehelní, ale ponúkli zámenu pozemkov, ktoré oni potrebovali pre ťažbu a zase Pezinok tým pádom by získal vlastníctvo pozemku a v 2 miestach, keby tomu tak nebolo, by sa išlo po cudzích pozemkoch. Teraz, ak sa to na katastrálnom úrade usporiada, lebo zastupiteľstvo to schválilo 22. júna, tak by sme získali vlastníctvo aj tých pozemkov. Takže posledná informácia z Mestského úradu, tí, ktorí sa tomu venujú, tak bude sa pripravovať teraz to napojenie Pezinok Viničné ako najbližšie. A ja teda predpokladám, že chce to projektovo spraviť, možno sa budú žiadať a hľadať nejaké externé zdroje. A vidím to tiež perspektívne. Nejakú odhadovanú trasu aspoň viete povedať? Viete čo, nepozerala som sa na to. Zrejme to bude asi niečo kopírovať, tak ako sa tam ako sa tá chodí, hej, ale teraz by sa to zrejme by sa to teraz by sa to, hej, tam by sa to napojilo, tam je ten štádion, tak jak sa chodieva aj bežne, ale malo by sa to teda spraviť ako cyklotrasa. Pre mňa je to napríklad úplne jasný projekt, aj ušitý podľa mňa na nejaké granty ľudia z Viničného a zo Slovenského grobu, kde už ten cyklochodník sa napoja na železničnú stanicu, čiže je to ten istý splnený cieľ, ktorý má vlastne Limbach. Čiže to je tá, čo ste teraz popísali, zase tá projektová cesta, ktorá samozrejme, že bude trvať dlhšie, ale ja som vlastne tiež nedokončil, som sa tam sám trošku zamotal. Čo sa týka toho Mláta, zase k tomu vrátim. Hej, a prepojenia na tie obce, že napríklad máme cestu, tú vlastne červenú magistrálu spomínanú, ktorá ide cez sever Cemuška do Santnera a pokračuje vlastne až do tej spomínanej Modry, hej, cez Vinosady, kde križuje vlastne cestu 502, ktorá ide z Pezinskej Baby. A tam je vlastne cesta Vinohradnícka, ktorá z môjho pohľadu po samozrejme nejakej dohode tiež aj s Vinohradníkmi sa dala veľmi elegantne upraviť a bola by schodnejšia a v podstate není potrebný za každú cenu ten asfalt. Hej, tiež by sa to dalo spraviť nejako nízko rozpočtovo.
Hovorím, cyklotrasa tady už teraz vedie, len je to tam proste nejaké vymlatené a nie je úplne príjemné pre bežného cyklistu. Dobre, poďme ešte na poslednú vec. Najskôr spropagujeme trošku babské traily, lebo priznám sa, že ja som o tomto projekte nevedel, hoci teda som tiež zarytý cyklista ako vy, ale možno je to tým, že ja som nejaký freerider, ale skôr diaľkový, takže... No, tá cyklistika je veľmi široká. Vznikla tu vlastne ďalšia taká iniciatíva, ktorá sa venuje tej cyklistike skôr športovej, rekreačnej, možno pre niekoho adrenalinovej. Hej, máme tu krásne stredisko Pezinská Baba, ktoré žiaľ vďaka tomu na nešťastie, že sú tie zimy také slabé, stráca taký trošku zmysel toho využitia. Takže sa tu dala dokopy partia, ktorá si vlastne po vzore tiež nejakých podobných stredísk, či už v Čechách sa rozhodla, že tam vybuduje chodničky, single traily zábavného charakteru s tým, že sa vlastne bude môcť využiť aj vlek na tie vývozy a bude to mať ten zábavný charakter. Je to tiež v podstate projekt dobrovoľnícky. Tiež si tam aj predstaviť, že tam bude podpora napríklad presne z oblastnej organizácie cestovného ruchu, lebo treba si uvedomiť, že tam sa buduje atrakcia cestovného ruchu, hej, že je úplne bežné, že v Čechách takto cestujú ľudia stovky kilometrov, pretože tam prídu, je to tam naozaj pekne vybudované, je tam samozrejme už k tomu všetko, sú tam chaty, nejaká základňa k tomu a ľudia tam prídu správiť víkend alebo viacej, hej. A tí Češi to vždy toto vedeli lepšie ako my, takéto nejaké turistické, cyklistické nejaké atrakcie, ale verím, že tiež sa to rozbehne a získame možno nejakú podporu a budeme držať palce tomuto projektu a vráťme sa na úplný záver na pôdu mesta. Pani Žarská, vy ste prezradili mne, takže prezrate aj našim poslucháčom, že v Pezinku by sme mali mať nový pump track, takže povedzte, kde to bude a kedy asi by to teda mohlo byť. Povedala som vám ale aj prvú vetu, že je to len žiadosť o grant. Áno, 22. júna na rokovanie mestského zastupiteľstva bol predstavený tento projekt. Máme projektovú dokumentáciu, máme stavebné povolenie a tá formálna náležitosť, ktorá musí byť, je, že to musí byť teda zabezpečené aj finančne, takže sme schvaľovali na to rozpočtovým opatrením peniaze. Rozpočtové náklady sú tam zhruba 190 000 eur, ale chcem podotýknuť, že je to výzva ministerstva investícií regionálneho rozvoja a informatizácie, takže je to naša žiadosť o grant na túto pamprekovú dráhu. Bolo by to fajn, aby sme boli úspešní. Držme si palce a ešte z hľadiska lokalizácie malo by to byť na rohu Fajgalskej a Vinohradníckej, teda tam je ten skatepark a hokejbalový štadión. Opäť vizualizáciu si môžu pozrieť občania v rámci tých materiálov do zastupiteľstva. Na pohľad to vyzerá pekne, ale myslím si, že by to aj celkom tak skultúrnilo a prispelo by to k riešeniu toho teraz tam trošku nepekného prostredia a zase by sa mali by sme tu nejaký športový areál pre špecifický druh mládeže a teda deti. Takže je to len žiadosť o grant a držme si palce, aby bol úspešný, aby som bola veľmi rada, lebo naozaj by to určite prispelo a vlastne by mali radosť a mali by sa kde vyžívať deti a mládež. A som si prečítala, že mládež sú ľudia do 30 rokov. No, tak to sme... Tak to už nie sme mládež. V každom prípade ďakujem za zaujímavú diskusiu. Určite tému budeme sledovať a budeme držať palce aj tým projektom, ktorý sme spomínali, aby sa ich podarilo zrealizovať. Dnes tu s nami bola poslankyňa mestského zastupiteľstva a zároveň aktívna cyklistka Elena Žárska a takisto predseda cyklokoalície Pezinok Emil Cino. Ďakujem pekne za návštevu. Dovidenia, do počutia. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem za pozvanie.
Ja ďakujem za pozvanie. Ešte myslím, že by sa dalo rozprávať trošku viacej. Ale to by sme asi nechceli, je tých tém viacej. Ďalšie ale určite ďakujeme, že podcasty, takže určite téma je pre nás všetkých zaujímavá, takže sa k nej radi vrátime. A ak sa vám teda náš podcast páči, nezabudnite nás zdieľať na sociálnych sieťach a povedať o nás aj svojim kamarátom. Viac informácií o podcaste Život v Pezinku nájdete na sociálnych sieťach a tiež na životvpk@pkpodcast.sk. Aj na budúce sa na vás teší Juraj Jedinák.